Takže vítam vás pri ďalšej časti nášho diskusného cyklu Umením do sveta. Tento diskusný cyklus, ktorý teda vznikol pod hlavičkou Štúdia 12, sme sa rozhodli vytvoriť najmä kvôli tomu, aby teda sme viac predstavili slovenským divákom a diváčkam umelcov a umelkyne, ktoré sa narodili na Slovensku, možno študovali na Slovensku, ale väčšiu časť života, alebo teda primárne teraz sú v zahraničí, kde tvoria, kde sú stále aktívni, kde sa usadili, v podstate dá sa povedať, že už aj etablovali. Takže to je našim cieľom, aby teda sa na týchto umelcov nezabudlo, keďže možno inak im nie je venovaný veľký priestor, pričom si to paradoxne o to viac zaslúžia. Takže som veľmi rada, že pozvanie prijala do tejto časti diskusného cyklu pani Kristína Mravcová. Dobrý deň. Vítajte. Tak dovolte, ja predstavím Kristína Mravcová, rodinná Žilinčanka po vyštudovaní Vysokej školy muzických umení, odbor herectva, kde napríklad sme ju mohli vidieť pamätníci, pamätníčky v jednej z najhrávanejších inscenácií VŠMU Ivanov v roli Anna. Táto inscenácia získala aj ocenenie Dosky za objav sezóny. Sa rozbehla do sveta a konkrétne do Talianska, kde pracuje, tvorí ako herečka, pedagogička, konkrétne v Kalabrii, ale určite v iných kútoch Talianska, v rôznych televíznych, divadelných, filmových projektoch. Tak ťa, Kristína, tiež vítam a teším sa, že si prijala pozvanie. A hneď na začiatku sa spýtame takú obligátnu otázku, že kde sa práve teraz nachádzaš, lebo toto prostredie je naozaj veľmi nádherné, ako vidíme z pohľadu sem odtiaľto, z diaľky, tak skús ho predstaviť. Áno, ja to predstavím hneď. Zoberiem si telefón, takže to bude také mobilné. Tak my momentálne sa nachádzame v tomto nádhernom divadle. Je to Mestské divadlo Francesco Cilea. V podstate bolo pomenované po hudobnom skladateľovi, kalabrijskému skladateľovi, ktorý sa narodil v Palmi a volá sa Francesco Cilea, takže toto je najväčšie divadlo v Kalabrii a patrí medzi prvými divadlami, najväčšími divadlami, čo sa týka Kalabrie a Sicílie. Takže ako vidíte, hala má formu podkovy, má to 3 poschodia, sú to lodžie, boxy a má to v podstate 1500 miest na sedenie, takže ja vám takto urobím akože backstage, áno, že tam to takto prejdem, hej. A jednoducho dnes mi dali proste toto divadlo, na to som im povedala, že budeme mať rozhovor a oni boli veľmi radi a povedali, samozrejme, otvoríme všetko, celé divadlo, pretože teraz nie je to ako tu na Slovensku, že jednoducho ráno do rána akože, sú rôzne predstavenia pre školy. Áno, sú aj pre školy, len nie každý deň, ako napríklad v tých našich slovenských divadlách. Takže nám to otvorili kvôli mne, kvôli vám, aby sme sa cítili tak lepšie, tak divadelne, keďže sme vo vašej relácii. Máno, momentálne teraz znova si sadnem, lebo však akože aby sme to neboli... Ďakujem za... Áno, a preto som chcela, aby sme boli proste v tomto divadle, pretože ja ho mám veľmi rada. Hneď ako som prišla proste tak ma privítalo toto divadlo a sme začali sme hrať rôzne predstavenia. Teraz momentálne pripravujeme jedno predstavenie, ktoré sme začali od roku 18. A je to od Corrado Alvaro, tiež sa narodil tu v Kalabrii, Corrado Alvaro, L'uomo è forte, čo znamená muž je silný. Určite Slovákom nebude niečo hovoriť Corrado Alvaro, ale bude im niečo pripomínať George Orwell 1984. A teraz tá história, v podstate je to veľmi dôležitá tematika, stále aktuálna v podstate. Váro predstavuje týmto románom, lebo to je dystopický román, ktorý jednoducho sme my adaptovali na divadelné predstavenie, takže my sme jediní v Taliansku, čo sme proste adaptovali tento román do divadelného predstavenia, na divadelné predstavenie a v podstate predstavuje znepokojujúcim spôsobom životný systém v totalitných režimoch.
Vidíme to proste na celom svete, každú chvíľu, v každej krajine, nielen v Taliansku, aj na Slovensku, v Nemecku, vo Francúzsku, v Amerike, všade v celom svete sú tieto totalitné režimy. Takže tá je mi veľmi aktuálna. A Corrado Albaro to napísal v roku 1938. On žil v Kalábrii, aj celkovo v južnom Taliansku, a potom išiel študovať do Ríma, do Francúzska, bol aj v Rusku a v podstate študoval po celom svete a pracoval po celom svete a napísal túto hru Muž je silný. Predtým mal tento román mal iný názov sveta. A keďže bol v roku 1938, takže tam boli totalitné režimy, tak bola tam brutálna cenzúra, aj v Nemecku to bolo všetko zakázané, takže musel zmeniť ten titul toho Muž je silný. George Orwell vedel po taliansky, takže zobral si samozrejme túto knižku, ktorá vyšla 1938, prečítal si to a po 10 rokoch napísal 1984. Svet je o Georgeovi Orwellovi, ale čo sa týka Corrado Albaro, čo naozaj bol veľmi vysoko uznávaný človek ako autor aj ako divadelník, skôr ako autor ako divadelník. On veľmi sa toho divadla bál, ale vďaka jeho románom a vďaka tejto literatúry v podstate sa snažil preniesť to, čo si myslel a to, čo jednoducho žil v tom svete. Takže bol aj v Rusku a samozrejme v Rusku tam stalinistický v podstate systém opisoval v tomto románe. Takže my sme to proste ako jediná divadelný súbor sme to adaptovali na divadelné predstavenie a má to veľmi veľký úspech, takže teraz máme také turné divadelné aj v Kalabrii, na Sicílii a potom pôjdeme aj do Neapolu, Ríma, Milána a dúfame, že pôjdeme aj ďalej na Slovensko, jednoducho do strednej Európy, aby sme jednoducho priniesli nie tú kalabrijskú, ani taliansku. Proste priniesli tú literatúru, ktorá jednoducho predtým bola cenzurovaná. A čo sa týka umenia, tak umenie nemôže byť nikdy cenzurované, absolútne. Musí byť čítané, musí byť proste videné, musí byť pochopené. A ako náhle človek cenzuruje divadlo a cenzuruje umenie, tak nemá nič s tým umením spoločné. Tak preto som veľmi rada, že teraz budeme mať rôzne predstavenia a pôjdeme s tým aj z Kalabrie. No tak to by sme sa potešili, keby sa to podarilo aj na Slovensku takto priniesť. Práve ďakujem za tento exkurs vlastne aj do talianskej dramatiky a vôbec do literatúry. Ale vrátim sa vlastne do tvojej minulosti, vlastne tým, že si absolvoval vlastne Vysokú školu muzických umení úplne že na začiatku. Ako si spomínaš na to obdobie? Už som spomínal oceňovanú inscenáciu Ivanov v režii Mariana Amslera, spolupracovala si na škole s Romanom Lekšákom, s Majou Hriešík, s Lukášom Kodoňom. Takže ja si veľmi, veľmi dobre a často spomínam na tie vysokoškolské časy, čo sme boli na VŠMU. Boli sme veľmi dobrý ročník. Mali sme, ako si spomínal, pani Milku Vášariu, Petra Šimuna, Mankyho, Petra Mankoveckého a boli sme v podstate v tom ročníku z celého Slovenska. Boli sme zo stredného, z južného, zo západného, zo severného. Povedala som všetky? Áno. Ešte východné. Proste tak východné. Presne tak. Nemôžeme nespomenúť východné Slovensko. Absolútne. Takže boli sme proste takí pomiešaní. Neboli sme absolútne deti umelecké. Takže sme si to proste vykopali sami, toto podzemie a prízemie a prvé poschodie, druhé, tretie poschodie. Pracovali sme veľmi veľa od rána do večera v noci. Väčšina ako moji spolužiakov sme bývali internátoch, takže v podstate tam bola riadna žúrka.
boli sme tam herci, divadelníci, režiséri, dramaturgovia, proste a oproti sme mali športovcov, takže to bolo úplne geniálne. Sme sa akože tak doplňali, čo sa týka toho umeleckého a športového umenia, odboru. Takže ja si veľmi dobre spomínam na všetky tie prípravy a etúdy a učenie. Bolo to naozaj výborné. Ja pochádzam v podstate, ako si povedal, zo Žiliny. Ja som rodina Žilinčanka. Tam som chodila do Zúšky, do Žilinskej Zúšky. Najprv s pánom Šupkom a potom s Vladom Moresom. Takže ja som už bola taká oťukána trošičku. Nevedela som, že či ma to baví alebo to nebaví. Jednoducho ja som to brala takto herectvo, že áno, tak vyskúšam. Popri škole ráno chodila som do školy a po obede som chodila do tej druhej školy. Takže už to bolo také, že prečo nie, vyskúšame. Tak som išla na príjmačky a hneď na prvýkrát ma zobrali, takže a Vlado Mores mi to stále hovoril, že počúvame, ja ti už nič nemám povedať, ty si proste taká, že prirodzená, takže ja si myslím, že bolo to všetko na tej prirodzenosti. Nebolo to nejaké povrchové. Potom samozrejme počas tých 4 rokov sme sa naučili strašne veľa vecí, mne to VŠMU dalo veľmi veľa a doteraz čerpám zo všetkých tých hodín, čo sme mali s pani Kopčarejovou, s Šimúnom, s Mankým. Mali sme tam iných, samozrejme, aj ako si spomínal, Román, Maja, Katka, Lukáš, bol tam Palo Graus aj. Takže boli sme taká elita, čo sa týka toho herectva a réžie. Kristína Farkašová. Samozrejme, aj boli tam aj... Áno, Kikuš, áno, jasné, Kristína Farkošová, to proste my sme ráno študovali, po obede sme študovali a potom večer sme chodili, proste boli sme stále taká tá skupina, jednoplne úžasné, super. Ja som potom v roku 2005 a 2006 som pracovala aj v Trnavskom divadle Jana Palaríka, takže tam som znova mala objavila som nové horizonty a spoznala som nových ľudí. A to bolo všetko také poprepletené, čo sa týka tej režisérskej stránky, aj tej divadelnej. Mali sme strašne veľa. Mali sme rôzne návrhy, čo sa týka divadla. Možno teraz v tomto období je to iné. Predtým sme boli takí viac, ako by som to povedala, taký normálny, taký pokornejší. A všetko to, čo jednoducho sme mali urobiť, sme urobili a možno sme sa trošičku aj báli ísť ďalej. Teraz som najlepší, alebo som najlepšia, každému ukážem, aká som. Nie, takí sme neboli. Ja samozrejme taká som nebola, ani moji spolužiaci, takže medzi mojimi spolužiakmi je Janka Majská, ktorá bola Janka Knapíková, pre mňa bude vždy Knapíková. Aťka Martvoňová z Radošinského divadla, potom je tam z Košíc Táňa Poláková, Juraj Loj, nechcem nikoho, akože nechcem zabudnúť na nikoho, bola tam Vicky, bola tam Henny, Júlka, Johannidesová, Pavol Plevčík, Juraj Gonda, Ľubo Bukový. A keď si na niekoho nespomeniem, tak hneď mi napíšu na telefón, prečo si ma nespomenula. Ešte sme sa chceli opýtať, vlastne aké spojenie ste mali s tým Talianskom? Či vlastne to bolo spontánne, lebo teda vieme, že vlastne po ukončení vysokej školy ste vlastne hneď v podstate išli do Talianska, ďalej sa vzdelávali proste na rôznych univerzitách, ale možno čo tomu predchádzalo? Mali ste už predtým nejaké napojenie na tú taliansku kultúru, alebo... Áno, ja v rámci vysokoškolského štúdia som už od roku 2004 som dostala ponuku od pani profesorky Zlatky Sehnalovej, ktorá jednoducho vyučovala v tom období na VŠMU taliansky jazyk. A to bolo skôr fakulty a spevákov, ale keďže mne nikdy nebolo dosť sa učiť a vzdelávať sa, a chcela som popri tej nemčine a angličtine vedieť aj ďalší jazyk, čiže ten taliansky, tak som sa do toho dostala a dala nám takúto ponuku cez letné prázdniny ísť na sever Talianska, Gemona del Friuli, ktorá to bolo v podstate taká výučba spojená
z univerzity z Milána a takáto výučba umelecká bola skôr taká laboratórna. Boli tam študenti z celého sveta a my sme najprv nevedeli, ja som napríklad najprv nevedela veľmi dobre po taliansky, takže som aktualizovala neverbálnu komunikáciu, ruky, nohy a mimika, takže veľmi dobre mi to išlo. Spolu so mnou aj Majka Poručínová, ktorá teraz je brutálne úspešná speváčka operná v Národnom divadle v Bratislave, takže na to si tiež veľmi často spomíname, že sme nič nevedeli po taliansky a učili sme sa taliančinu angličtinou. Ale keďže tam boli sami ľudia, ktorí jednoducho, boli tam básnici, herci, režiséri, takže tými rukami, nohami sme sa nejak dohovorili. A strašne sa mi to páčilo, pretože nakoniec boli sme tam mesiac v podstate. Sme spojili tú výučbu cez to divadlo a cez to kinema, kinematografia a niečo sa na nás podstate. Potom som sa vrátila znova do Bratislavy, aby som pokračovala v tom vysokoškolskom dennom štúdiu na VŠMU, odbor herectvo. A znova som sa vrátila v roku 2005. Dostala som ďalšiu možnosť tiež od pani profesorky Zlatky Sehnalovej a na Južné Taliansko do Kalábrie a tam už to bolo trošičku komplikovanejšie samozrejme. Tam chceli proste podstúpiť testami orálnymi, písomnými, takže už to bolo úplne niečo iné. Samozrejme, dostala som sa do toho vyššieho levelu, čo sa týka toho talianskeho jazyka a tam už sme mali spoločné to, že sme mohli hrať aj v divadle. Takže už pre mňa to bolo o mnoho lepšie. Ja som potom popri tom ešte študovala taliansku výslovnosť, l'addizione. A potom som sa znova vrátila v roku 2005, aby som dokončila moje štvoročné štúdium na VŠMU. Popri tom samozrejme aj som hrávala, ako som spomínala, v Trnavskom divadle. A ako náhle som skončila s vyznamenaním vysokú školu, tak som dostala ďalšiu ponuku sa vrátiť znova do Kalábrie. A to už nejak nad tým som nerozmýšľala, že tam zostanem, alebo jednoducho som tam išla, pretože tam mala som tam možnosť vyštudovať ako docent talianskeho jazyka, takže som aj docent talianskeho jazyka pre zahraničných študentov. No a ja som nejak neplánovala ten odchod z Talianska, ale takže preto som, čo sa týka byrokratickej záležitosti, som musela vybavovať aj s Trnavským divadlom, keďže som tam bola obsadená v predstaveniach, takže musela som nájsť náhradu za mňa, no a už som tam v podstate sa dostala do toho južného Talianska a už to išlo, už som sa stretávala s ľuďmi, o ktorých som študovala len v knižkách VŠMU. Stretla som sa, pracovala som s Cathy Marchand z Living Theatre. Pracovali sme na jednom projekte taliansko-francúzskom. Robili sme Arobe a Donne Sepolcro od francúzskeho spisovateľa Filipa Foresta. A tam, samozrejme, Cathy Marchand, biomechanika od Meyerholda, takže tam sme robili všetky tých 44 systémov a cvičení. Niektoré som samozrejme presunula do toho predstavenia. Bolo to super, lebo na vysokej škole, áno, čo sa týka dejín, umenia jedno s druhým, divadelného umenia, to čítaš v tých knižkách a potom prídeš von, prídeš proste do sveta a jednoducho ich vidíš, s nimi pracuješ a je to super taký ten prechod z knihy do súčasnosti. A tam jednoducho sme pracovali na všetkých týchto systémoch od Meyerholda. Potom som sa stretla napríklad s Bruceom Mayerom. Bruce Mayer bol posledný žiak Petera Brooka, ktorý nás opustil. Bruce Mayer nás v podstate opustil v 2020 a Peter Brook prežil všetkých svojich žiakov a on zomrel, neviem, koľko mal, 96, čiže 2 roky na to, 2022.
hej, 2022, takže mala som možnosť v roku 2014 s ním pracovať. Pracovali sme na Shakespeareovi a tam sme intenzívne pracovali na workshope spolu s ním. Potom sme boli v podstate v rámci divadelného medzinárodného festivalu a tam on mal svoje predstavenie, ja som tam mala svoje predstavenie a on prišiel potom v podstate po predstavení. Ja som v tom momente, v tom období 2014 som čakala moje druhé dieťa, takže samozrejme tá postava mala také isté grády, takže prišiel za mnou Bruce Mayer, áno, Kristína, páčilo sa mi to predstavenie, ale ten tvoj vankúš bol o mnoho lepší. Takže v tom roku 2014 tam bola aj Slávka Daubnerová s predstavením Celý, ja, čo sa týka Národného festivalu, som v rámci organizácie, takže sa zaoberám tou zahraničnou stránkou. No a chcela som zavolať nejakú jednoducho nezávislú slovenský súbor alebo slovenské predstavenie a pýtala som sa práve Katky Mrázkovej. Katka Mrázková vtedy momentálne pracovala na inom projekte a povedala, že zavoláme Slávku. A tak som zavolala Slávku, prišla aj s Pavlom Grausom a super. A v podstate Bruce Mayer videl moje predstavenie Slávky a povedal, že ja akože som za každé divadlo, za každé divadelné predstavenie, ale tie Slovenky, to je niečo úžasné. Normálne, že bol taký fascinovaný. Určite tým vankúšom a s blondiovými vlasmi, ale nie, sranda bola fakt. Bolo to úžasné, pretože samozrejme Bruce Mayer, Peter Brook, o čom tu debatujeme. To je úplne že geniálne a pracovali sme, ja som pracovala spolu s ním na tom rozvoji toho herca. Pierre Bilan, ktorý napísal spolu so Jacquesom Leco jedno veľmi, veľmi super predstavenie Homo Stupidens, pretože hovoril Pierre Bilan stále, samozrejme klaun, francúzsky, úplne že geniálny, hovoril, že pracovali sme tiež spolu na tom jednom projekte a ten projekt sa volal, že má o mnoho viac síl jedno gesto bez slov ako 1000 slov. A každý umelec v podstate to vie, že keď príde na javisko alebo pred kamerou, tak najprv vidno to telo, najprv vidno jednoducho to gesto a potom to slovo. Takže bolo to veľmi, veľmi zaujímavé. A potom ďalší taký ten veľmi známy herec, skôr známy bol jeho otec Lee Strasberg z Actors Studio. Jeho syn John Strasberg prišiel tiež tu na Južné Taliansko a pracovali sme na jednom projekte. Pracovali sme na Čechovovi. Čechova sme robili, takže bolo to veľmi zaujímavé a on jednoducho hovoril, že je veľmi dôležitý ten vnútorný proces. Človek si musí klásť otázky, musí byť stále jednoducho prítomný, musí byť zvedavý, musí byť empatický a hľadať jednoducho všetky tie odpovede na všetky otázky, ktoré si ten umelec chce klásť. Takže je to veľmi blízke, samozrejme, s tým rozprávame sa Actors Studio, Lee Strasberg, takže Stanislavský na 360%. Aj keď John hovoril, že áno, ja akože sledujem toho Stanislavského, pretože môj otec, hej, by ma zabil, keby som ho nesledoval, hej. Ale povedal, že od toho Stanislavského trošičku sa chcel presunúť cez toho Čechova, Michal Čechov a potom byť trošičku taký osobnejší, nie len taký striktný, jak Stanislavský, proste jednoducho musíš to ísť, musíš proste. On jednoducho bol viac taký voľnejší a dal nám veľkú možnosť sa proste realizovať v každej postave, v každej hre. A veľmi sme si padli do oka, pretože on ako herec, možno nebol dobrý herec, ale je veľmi dobrý učiteľ. Takže sme veľmi veľa debatovali, čo sa týka herectva, herectva a učenia herectva. Takže mi to veľmi, veľmi veľa dalo a padli sme si do oka a on, že no musím prísť na to Slovensko teda.
ani na Slovensku. Mám tu tú Slovenku, takže pohoda. Nie, je to veľmi super, pretože na svete je strašne veľa divadelníkov, strašne veľa umelcov a vy robíte veľmi dobrú vec, že ukazujete cez vašu reláciu, cez vaše štúdium to slovenské umenie vo svete. Takže je to fakt super. Takto sa s vami porozprávať a porozprávať aj o tom, čo som všetko zažila a čo robím, lebo možno niektorým to nebude zaujímavé, ale tak aspoň ja sa môžem... Že môže to byť zaujímavé práve pre tých ľudí, hercov, herečky, ktoré chcú ísť, možno študujú a chceli by ísť do zahraničia a zvlášť možno do Talianska. Vlastne za krátky čas si vlastne ako keby absolvoval rôzne aj herecké techniky a rôzne aj režijné metódy vlastne takého súčasnej réžie. A ako je to vlastne účinkovať v takýchto projektoch, že či pri príchode do Talianska možno je taká predstava, že zvlášť herci a herečky musia prejsť rôznymi castingami, aby si ich niekto všimol. Akým spôsobom si sa ty vlastne dostala do povedomia tvorcov, vlastne, ktorí boli v Taliansku? No áno, castingy sa musia sa robiť. Castingy sa vždy musia robiť, pretože nikdy človek nevie, že komu padneš do oka a ktorému budeš sympatický, alebo aj herecky, aj osobne. Ja samozrejme, ako som predtým spomínala, som veľmi čerpala a čerpám doteraz zo všetkých tých skúseností, čo som nachytala v podstate počas toho štúdia na VŠMU. Čo sa týka jazyka, skôr to bude dosť je to komplikované, lebo keď si v inej krajine, tak musíš veľmi dobre vedieť ten jazyk. Nie len tak povrchovo, lebo v podstate každý jazyk cudzí je dôležitý a je ťažký. Takže musíš od gramatiky, od výslovnosti, od všetkého a potom taliansky jazyk a slovenský jazyk nemajú toho veľa spoločného. Takže čo sa týka tej výslovnosti, tak prišla som zo slovenskej výslovnosti a musela som sa dostať do tej talianskej. Takže áno, chodila som na castingy, aj na tie divadelné, aj na tie kinematografické, aj do televízie, takže to je všetko o tých kontaktoch, ja si myslím. Len musíš pochádzať z toho undergroundu. A ja si myslím, že to VŠMU je brutálne veľké underground, aspoň predtým, pred 20 rokmi. Teraz neviem, že jak to bude, ako to je. Buď to je proste založené naozaj na tých relácií, na tom filme, alebo na tej televízii a neviem, nechcem sa k tomu nejak vyjadrovať, lebo nie som tam samozrejme a nevidím to. Ale je to, musí ten človek, ten herec pochádza z toho undergroundu, musí vedieť, že kto je, čo je, musí o sebe vedieť, musí poznať samozrejme aj ľudí okolo seba. Musí mať ale taký ten zdravý rozum, hej. Nemôže všetko brať. Ja napríklad všetko som nebrala. Nebrala som hneď, áno, zoberiem, hrám, roztrhnem sa z jednej strany na druhej, nie. Ja som si vyberala a to hneď od začiatku, hneď som si vyberala veci, čítala som si scenáre, divadelné scenáre, filmové scenáre, takže som si veľmi, veľmi vyberala, pretože som bola na to zvyknutá na VŠMU, aby sme si dobre vybrali, aby sme nešli do hocičoho. Takže to je jediná taký ten návrh pre tých, ktorí jednoducho by chceli prísť do zahraničia a hrať divadlo. Je dôležitý jazyk, ale nie vždy, pretože ja napríklad počítam po slovensky, ja po taliansky nepočítam, takže počítam po slovensky, modlím sa po slovensky, varím po slovensky a ďalšie veci po slovensky určite robím, takže tieto šolilíku, a to sú ako jazykolami. Jazykolami v podstate robím po slovensky a po taliansky a žiaden taliansky, akože áno, poznám ich, ale ich neriešim, pretože stále vychádzam z toho môjho vysokoškolského štúdia. Aj čo sa týka učenia, tiež moji študenti vedia skoro všetci po slovensky, vedia čísla po slovensky jazykolami a vedia Otče náš, zdravá sláva, takže super, tak to proste preniesť, hej, tú slovenskú kultúru, pretože ja sa za to vôbec nehanbím. Sú ľudia, ktorí jednoducho idú vlastne do toho zahraničia a nie sú, akože stratia ten kontakt, hej.
s tým, s tou svojou rodnou krajinou a to jediná vec, ktorú by som nechcela urobiť, to je práve táto. Samozrejme, nie vždy si v kontakte so Slovenskom, pretože keď robíš a pracuješ v Taliansku, tak samozrejme, že musíš sa proste adaptovať na tie veci, ktoré jednoducho sú v Taliansku. Takže aj čo sa týka divadla, napríklad na Slovensku je viac takých tých národných divadiel, čiže máš zmluvu na rok, na 2 a tak ďalej. Tu v Taliansku to nie je tak. Tu jednoducho je to o mnoho ťažšie, pretože musíš si to sám vybojovať. Musíš jednoducho poznať ľudí, ktorí ťa do toho dostanú. Áno, máš agentov, čo sa týka filmov a tak ďalej, ale čo sa týka divadla, nie sú agenti. Jednoducho musíš byť veľmi dobrý herec, aby si sa dostal do tých, aj na tie medzinárodné festivály, aj do tej branže divadelnej a musíš byť veľmi zaujímavý a sám sebou. Sám sebou to je dôležité, pretože ja to vyučujem aj mojich žiakov. Predtým, ako ty sa rozhodneš ísť, vybrať si ten svet, do ktorého chceš patriť, musíš sa zaoberať a začať zaoberať sa samým seba. V podstate, lebo keď sa necítiš sám dobre, sám so sebou, tak sa necítiš s nikým a nikde. Môžeš byť v Ríme, môžeš byť v Paríži, v New Yorku, ale aj tak v Paríži tá Tour Eiffel bude stále špicatá, hej. Mrakotravy budú stále vysoké, takže keď sa necítiš sám dobre, sám so sebou, tak sa nebudeš cítiť nikde a s nikým. A vidno to na tom javisku, pretože sú herci, ktorí jednoducho sú povrchoví. A to Milka Vašarová to stále hovorila, že dávajte si pozor na to, aby ste neboli povrchoví. V tom slova zmysle, že aby ste sa nenaučili text naspamäť, ideš doprava, ideš doľava a koniec, hej. Nie, musíš ísť donútra, musíš si proste klásť tie otázky. Musíš si zobrať pozitívne a negatívne charaktery tvoje a pozitívny a negatívny charakter tej osoby, tej postavy, ktorú jednoducho stvárňuješ a interpretuješ. A potom to dáš všetko dohromady a vyjde ti nová postava. Takže je to celý ten proces, ktorý začína od teba a potom vlastne to presunieš do tej divadelnej, kinematografickej, jednoducho filmovej postavy a jednoducho potom ľudia sa hovorí, Ježiš, ten herec je fakt dobrý. A prečo je dobrý? Pretože pracuje na sebe. A to je dôležité. Takže hociaké umenie človek robí, musí pracovať sám na sebe. Áno, musí aj poznať ľudí a nebáť sa proste ísť do nejakých projektov, lebo môže sa stať hocičo. Hocičo sa môže stať, sa môžeme aj vrátiť na Slovensko. Hocičo, môže napríklad začať hrať znova po slovensky, takže človek musí byť ako herec a umelec otvorený na 360 stupňov a túto Taliansko mi to dalo aj dosť, že tuto je všetko otvorené. Tu jednoducho sú divadelné súbory, ktoré píšu hry, hrajú hry, produkujú hry, predávajú hry a jednoducho robia celú taký ten stroj mechanický, jednoducho to je úplne, že na prašky. Ja by som to nedala. Ja si myslím, že aj to VŠMU je tak zorganizované, že každý proste si robí ten svoj odbor, hej? Herectvo, dramaturg, režisér, kostýmy, scenografia a tak ďalej. A potom manažment, divadelný a filmový a potom všetko jednoducho sa to dá do jednej skupiny a každý už si pracuje na tom svojom. V Taliansku je to iné. Tam jednoducho buď robíš všetko, alebo nájdeš takisto dobrých ľudí ako si ty a robíte to spolu. Alebo jednoducho máš také brutálne veľké meno, že si proste, že ťa zavolajú do každého divadla, napríklad do tohto divadla. Tu je taká sezóna, kde jednoducho volajú rôznych hercov, takých tých známych, starších a tých mladších trošičku menej, keď nie sú, aj môžu byť aj dobrí, ale nevolajú ich, pretože tu sa občas je to taký systém dosť korupčný, že ak nemáš to meno, tak nie si zavolaný, tak nepracuješ.
A tá meritokracia tu v podstate bohužiaľ nefunguje. A myslím si, že ani na Slovensku nefunguje meritokracia, ani na každom jednoducho v žiadnej krajine. Bohužiaľ sa stratila táto vec a v Taliansku to je dosť počuť, pretože vidíš tých divákov, tých hercov aj pred kamerou, aj na javisku, ktorí jednoducho sú povrchoví a len fyzicky sa pripravujú na tú divadelnú postavu alebo tú filmovú postavu a jednoducho nepracujú vnútorne a vidno to. A potom sú v takom tom krči verbálnom, pohybovom, že proste divák nie je hlúpy a divák to vidí. Takže bohužiaľ sú divadelné súbory, ktoré jednoducho zabíjajú umenie. Zabíjajú tu v Taliansku umenie, pretože ľudia potom nechodia do divadla a je to veľmi ťažké potom pre tých, ktorí to divadlo naozaj chcú robiť a to umenie naozaj chcú robiť a chodím to vysvetliť, že je to veľmi super autor, alebo že sme, ja neviem, 10 herci na javisku a že proste musíme sa predávať, hej? Musíme predávať to divadelné predstavenie a v tomto je to komplikované, takže ak nie je tá osoba, ktorá ti to robí, hej, za teba, tak je to veľmi, veľmi ťažké. A tým pádom sa nemôžeš sústrediť na to herectvo. Čiže nesústredíš sa, nerobíš nič dobre. Ani manažment, ani herectvo, ani režia, ani dramaturgia, ani tie kostýmy v podstate. Takže je to dosť komplikované. Sme tu všetci na voľné nohe. Prepáč, že to som sa chcela spýtať, že áno, že herci sú vlastne na voľnej nohe, že angažmá tam vlastne, ako keby, že každé divadlo má svoj súbor, ako je to napríklad na Slovensku veľkým zvykom, že tam v Taliansku to nie je. Ale... Áno, to tu nie je. Takže v podstate je to, záleží to od tých divadelných medzinárodných festivaloch. Takže strašne veľa nám chodíme akože na tie festivály, aby sme sa ukázali, samozrejme. Prídu aj ostatní, napríklad z iných krajín, zo Španielska, z Grécka, z Francúzska. A tieto festivály tu dosť ako fičia, veľmi dobre sú tu urobené a keď sú naozaj tie festivály, tak je tu strašne veľa divadla, strašne veľa umenia a tým pádom sa aj spoznávame. Samozrejme musíš vedieť jazyk, pretože po anglicky sa musíš rozprávať, lebo nie všetci vedia po taliansky. Aj keď John Strasberg vedel veľmi dobre po taliansky, takže nemali sme žiaden problém, lebo ako náhle ty sa naučíš ten jazyk, napríklad taliančina, hej, trošičku už akože necháš, hej, po bokom proste nechávaš tú angličtinu alebo nemčinu, takže znova sa do toho musíš dostávať. To nie je ako ísť na bicykel, hej, proste to zabudneš. Takže jediná vec je, aby si sa proste dostal do tej branže, je vedieť aspoň 2 jazyky a byť sám sebou a mať veľmi dobrú prípravu divadelnú, alebo keď ju nemáš a chceš sa proste do toho pustiť, tak byť obklopovaný len tými dobrými ľuďmi. No ale keď nemáš tie základy, tak bohužiaľ ťažko si môžeš vybrať, pretože potom si už každého berieš a myslíš si, že divadlo je toto a divadlo to nie je, to neznamená, takže musí mať tie základy. Preto to vysokoškolské štúdium na VŠMU je veľmi dôležité. V Taliansku tu nie je takéto štúdium, to sú len 3 roky. My sme mali 42 štátnych skúšok. Oni tam majú len maximum sa dostanú do 14, 15, 16 vysokoškolských skúšok. Takže v podstate naša škola VŠMU pripravuje veľmi dobre tých žiakov buď na Slovensko, alebo proste do sveta. Takže tým pádom som mala veľkú možnosť aj hneď začať učiť, hej? Na tých gymnáziách umeleckých, na vysokej škole, takže, lebo v podstate mám proste značku VŠMU, takže naša škola je veľmi, veľmi obľúbená a vedia, že tam hoci kto sa nedostane. Je tam naozaj fakt, je to proste, áno, aj meritokratický prístup, aj ten taký trošičku iný prístup, ale ja keď som študovala, tak to bolo len meritokratický, tak som veľmi rada, že jednoducho mi to zostalo a tým to aj presúvam, týmto spôsobom to aj presúvam na mojich žiakov,
Nehovorím im, že to nie je pre teba, nie je to tvoj odbor. Ja im dávam takú tú voľný priestor, voľnú stránku, jednoducho, aby sa cítili veľmi dobre, aby pracovali na sebe a začínali od seba, aby jednoducho oni si vybrali, že či je to ich odbor, či je to ich svet, alebo je to iný. Hej? Napríklad sa snažím im proste vysvetliť, aby jednoducho začínali sami od seba, aby proste pracovali na sebe, aby išli týmto procesom a cez všetky tie hard skills. Teraz mi to nepríde na jak sú tu tie transverzálne kompetencie. Tak, transverzálne kompetencie a cez tieto kompetencie jednoducho zistíš naozaj, že či to divadlo alebo či to umenie je pre teba, alebo si vyberieš iný odbor. A je to dôležité, pretože tu v Taliansku napríklad veľa hercov, mladých hercov robia divadlo alebo filmy kvôli tomu, lebo to povedala mama, papa. Lebo zarábajú veľa peňazí a potrebujú jednoducho, aby aspoň v jednej, akože každý nejaký člen v tej rodine zarábal veľké peniaze a dostal sa proste do televízie, do filmu a jedno s druhým, ale vieš, nie je to ono, pretože potom sú len rok, hej, na pódiu a tá kariéra nejde ďalej. To aj na Vršomu nám hovorili, a ja som to potom aj zistila samozrejme aj v Taliansku, že tá kariéra buď divadelná, alebo tá filmová, alebo tá televízna jednoducho musí byť postupná. Ty musíš ísť krok za krokom. Musíš jednoducho detail po detaily a nepríde to hneď. Hej? Musíš proste nad tým pracovať a keď naozaj v to veríš a si v tom dobrý, tak to ide samo. A nemusíš sa nad tým vôbec zaoberať. A to sa snažím ako aj povedať tým mojim žiakom, že v podstate ten umelec má o čom hovoriť, lebo umenie je život. A jednoducho my musíme ten život preniesť, náš život preniesť cez tú divadelnú alebo filmovú osobu a stretnúť sa s ním a jednoducho potom vytvoriť zase inú osobu, ktorá jednoducho nie si ty, ani tá osoba, ale je to iná osoba. A to je vlastne na tom to je to také zaujímavé, a to je hovoril Strasberg, že to sú úplne iné osoby. Na tom javisku nie sme my. To nie sme my, to sú iné osoby. Takže ako keby proste každý, kto chodí do toho divadla, vidí samozrejme každý večer inú osobu. A ja si myslím, že dovtedy, kým proste umelci budú robiť to umenie tak, ako je to napísané, hej, buď v knižkách, alebo neviem kde, tak jednoducho to divadlo pôjde ďalej. A v Taliansku sa stratila sa táto, oni to tak hovoria, taká, že móda divadelná, hej, že divadlo to nie je dobré, že divadlo to nie je, teraz máme tu filmy, ale film začal nie divadlo od filmu. Takže je to veľmi dôležité pochopiť tento rozdiel. A vlastne tá tvoja divadelná spolupráca išla aj, a čo tvoja vlastne spolupráca s televíziou a s filmom išla hneď od začiatku, alebo sa vlastne postupne pridávala? Lebo napríklad na Slovensku ešte pred tými 20 rokmi, ako si možno potom odchádzala, ešte neboli také tie možnosti seriálové, ale ani filmové. Teraz už tých filmov a seriálov je na Slovensku, tak ako inde v Európe, sa točí naozaj veľa a to máš už študenti herectva permanentne vlastne spolupracujú s televíziami a s filmom. Ako to bolo vlastne s tebou, vlastne, keď si prišla do Talianska, že či toto prišlo až následne vlastne po tvojich divadelných spoluprácach, alebo si to skúšala ešte skôr? Áno, ja keď som odišla, v podstate máš pravdu, nebola tam absolútne žiadna príležitosť, lebo to sa v podstate záležalo to proste od fondov, hej, finančných, takže potom zrazu sa to vreco nejak roztrhlo a už začali proste dávať peniaze, chvála Bohu, aj na tieto projekty, na filmové a na tie televízne. Takže tam jednoducho, keď som ja vyštudovala v roku 2006, to bolo len divadlo a divadlo.
alebo nejaké reklamy, hej, to bolo všetko teraz v podstate, ani reklamy. Už reklamy robia niektorí iní, už to nie sú ani herci. Takže my sme začali ako reklamami, tak reklama bola taká, že ako keby to bol nejaký minifilm alebo mini séria, nejaká. No a keď som prišla do Talianska, tak áno, začala som tým divadlom a chodila som akože aj na tie castingy, aj do Ríma, Neapolu, aj na juhu, jednoducho na južnom Taliansku. A robila som vo viacerých takých tých nezávislých filmov. Aj čo sa týka Rai 1, Rai 2, Rai 5, akože Rai 1, 2 a 5. Aj čo sa týka tých televíznych relácií, lebo viac tu robia také, že dokufilmy ako Kriminálna láska, alebo takéto, jednoducho to sú také dokumentárne filmy, ktoré sú založené na tej ako na tom, ako pomôžte mi. Na tej presne tak, v skutočnosti, akože skutočný príbeh, takže jednoducho nebolo to vymyslené. A na týchto skúčano ako vraždy jedno s druhým a proste takto to fungovalo. To sú také dokufilmy a aby možno veľa nepracovali, alebo vieš, aby možno dramaturgovia nemali čo na práci, alebo určite, aby sme nezabudli na to, čo sa proste vo svete stáva. A treba si to proste pripomenúť. Takže čo sa týka filmu a televízie, som pracovala tiež. Potom, ono sa to tak menilo. Raz divadlo, potom film, potom televízia, strašne veľa festivalov. Takže nemala som len jednu cestu, mala som ich viac. Lebo pochopila som, keď som prišla do toho Talianska, že treba proste rozšíriť tie horizonty a mať z každej stránky si zobrať niečo, ako divadlo, film, televízia, učenie. Nie všetci herci môžu učiť. Pozor. A to viete určite aj vy. Samozrejme, napríklad niektorí herci nie sú schopní učiť, pretože začnú kričať, alebo ja neviem, proste len určite zdeptujú všetkých hercov, takže je to veľmi, veľmi osobná záležitosť. Veľmi osobná záležitosť a ja samozrejme učím tých, čo sú na gymnáziu. Lebo tu v Taliansku v podstate je to iné ako na Slovensku. Tu sú napríklad umelecké gymnázia, umelecké školy a majú tu taký odbor divadelný, audiovizuálny, herecký, čo sa týka literatúry a jedno s druhým, aj dubbingu a jednoducho to je v jednej, to sa volá že LAMS. A je to, myslím si, že to je len ako nie na Slovensku, v Taliansku, na južnom Taliansku, v južnom Taliansku je tam tento odbor, čo sa týka umeleckého gymnázia. A potom na tých klasických, to sa volá, že klasické gymnázium, tam zase vyučujeme, robíme predstavenia z klasického divadla. Čo to je klasické divadlo pre Talianov? Je to grécka tragédia a komédia. Takže to sú všetky to sú v podstate ich základy a je to super, pretože ja strašne veľa pracujem, už 15 rokov už pracujem s týmito žiakmi a každý rok sa proste to obmienia a ten, kto sa nachytí ako na ten odbor, tak ide potom ďalej do Ríma a pracuje ako herec, režisér, moderátor, filmový režisér, divadelný režisér, takže alebo aj iní, ktorí jednoducho sú napríklad sú právnici, sú lekári, obchodníci, učitelia, takže to je to je tá metóda, že musíš začať od samého seba, aby si proste zistil, že na čo máš na čo akože tie tvoje kompetencie, hej, a jednoducho, a potom samozrejme už si budeš vyberať, takže tieto gymnázia sú veľmi dobré a nie všetci môžu vyučovať. Samozrejme, ja som sa hneď tam dostala na tieto gymnázia, pretože mám vysokoškolský titul. Takže to VŠMU naozaj je veľmi dobré, čo sa týka Európy. Samozrejme, na začiatku to bolo také trošku ťažšie, pretože my sme vstúpili v roku 2005 do Európskej únie, takže ja som vyšla 2006 a sa pýtali, a vy ste kto? Vy ste zo Slovenska? Alebo zo Slovenska? No nie, ja som z Slovenska. Takže bolo dosť komplikované, ale brala som to všetko tak s úsmevom.
a nedeptovala som, lebo nevždy všetko bolo rúžové a nie všetko je také jednoduché. Všetko, bolo to dosť komplikované, lebo každopádne som Slovenka a ktorá rozpráva po taliansky veľmi dobre, lebo však som študovala v podstate aj na vysokých školách taliančinu. Keď už som študovala to herectvo a potom som chcela pokračovať v tom herectve aj v Taliansku, tak to musíš vedieť veľmi dobrý jazyk. To neexistuje, že to vieš len tak poulične. Absolútne. Ale každý jazyk, nielen taliansky, aj nemecký, jednoducho, to musíš proste mať, musíš to vedieť, lebo aby si nebol kritizovaný tými Talianmi, že ako, čak ani rozprávať nevie, alebo však pozri sa, ako sa vyjadruje, hej. Ale keď spojíš tú dobrú taliančinu s výborným herectvom, akože s tou prípravou toho herectva a dáš to dohromady. Dovidenia. Čau. Zo začiatku vlastne tak, ako, že prišla si zo Strednej Európy, že tie úlohy ti dávali také, že nejaké emigrantky alebo niečo také, že si bola zaškatulkovaná do nejakých takýchto úloh, či už v televízii alebo v divadle? Nie, našťastie, pretože som brunetka. Som blondína. Chápeš? Lebo v podstate ide o to, že ja som sa týmto akože naozaj som sa zachránila, pretože tu samozrejme sú všetky brunetky. Nejak si ma nevšimali, áno, pekné dievča, hej, super herečka, tak, nejak si ma nevšimali. Takže čo sa týka tých postav, tak bolo to jednoducho, bolo to normálne postavy. Talianske, robili sme Pirandello, čo je v podstate na Sicílii, robili sme to aj v dialekte, pretože je tam veľa, niektoré postavy, tam musíš vedieť aj dialekt. A to už je trošičku komplikovanejšie. Ja viem ten kalabrijský dialekt, ten sicílsky dialekt a vo filmoch, áno, toto žiadajú od teba. Keď si ako zahraničný, tak buď si dabovaný, alebo proste si tak dobrý, že jednoducho pracuješ na tom, samozrejme s koučom, pracuješ na tom dialekte, na tej výslovnosti. A to, áno, južnú dávam, ale tú severnú nejak, to fakt naozaj by sa človek musel na to pripraviť, ale to nie je problém, lebo však keď máš produkciu filmovú, tak sú peniaze na to, aby si zaplatil toho kouča, takže je to len otázka času. Takže dostávala som takéto roly. Niekedy mi povedali na tie také tie južanské typy, že viete čo, pani, potom moje priezvisko Mravcová, to je ďalšia, akože ďalšia história, čo sa týka mojho priezviska, toto je normálne, že jazykolám, brutálny pre Talianov. Takže Kristína z C a nie z K, takže ja som bola jediná Kristína z K. A bolo to, ako dosť dlho to trvalo, kým sa naučili moje prízvisko, ale pracujú na to. Takže jednoducho mi povedali, že no viete, pani Mravcová, vy ste dosť taká elegantná na tieto južanské typy. Čo to znamená, že elegantná? No vy ste taká, že akože áno, ste taká tá gredza, taká, jak sa to poviem, taká terra, hej, ako zem, tak proste taká zem. A že no dobre, no tak aj takúto odpoveď som dostala. Samozrejme, nie všetky castingy mi vyšli, to je jasné, pretože záleží to aj od režiséra, hlavne čo sa týka toho filmu, nie divadla, alebo v divadle. Stačí, aby proste, stačí jednoducho, aby si tam nepotrebuješ nejakú fyzickú podobnosť, hej, ale vo filme je to niečo iné a keď je to podľa tej skutočnej záležitosti, tak samozrejme, že tam už nemáš čo robiť, to nemôžeš sa nejak trápiť alebo plakať, že nezoberali ma. Zoberú ťa niekedy inokedy, hej. Však teraz napríklad robí sa strašne veľa filmov, aj tu v Kalabrii, že sú tie location, lebo my tu máme v podstate. Ja som teraz momentálne sa nachádzam v špičke tej Čižmy. A oproti je Sicília a samozrejme to vidíš proste more, každú chvíľu máš tam etnu a občas nám tam fajčí tá etna
a jednoducho je tu strašne veľa takých tých lokalít, tých exotických, more, je tam Tropea, keď pôjdeme aj na Sicíliu, však je tam Syrakúza, Taormina, Messina, takže je to veľmi, veľmi pekné ako miesto, len jediné, čo tu chýba, je to, že nevedia, to je ako keby tu proste bolo Miami Beach, hej? Miami Beach nemá nič spoločné s touto Kalabriou a so Sicíliou. Len občas títo ľudia, ktorí to governujú, dosť tomu nerozumejú a jednoducho premiesňujú tie peniaze z európskych fondov, to premiesňujú niekde inde. Čiže nedávajú takú dobrú príležitosť tej turistike a hlavne tomu umeniu. Takže my sme tu veľmi dobrý undergroundový ako systém, máme tu divadelný systém a máme tu aj štatút herca. Je to veľmi dôležité, pretože po covide od roku 2021 štát pracuje naozaj na tom štatúte herectva. To je akože kód umelca. A máš jednoducho, aj keď nepracuješ, dostaneš jednoducho tú tvoju výplatu. Pracuješ a budeš mať jednoducho dôchodok. Chceš byť tehotná, čakáš dieťa, dostaneš proste materstvo. Zlomíš si nohu alebo proste strátiš hlas, lebo si mal predstavenia, 10 dní máš zaplatených, pretože si stratila hlas, nie že si začala spievať od rána do večera na nejakej diskotéke, ale si proste pracovala. Takže jednoducho tento štatút herectva, umelca, nie herectva. Umelca je veľmi dôležitý. My sme bojovali strašne celý tento umelecký svet, čo sa týka divadla, filmu, pohybu, baletu, rôznych týchto čirčenci, akože týchto klaunov, klaunovský odbor, tak my sme strašne veľa bojovali, šli sme do Ríma, šli sme do Milána, aby jednoducho sme mali tento štatút umelca, lebo je to veľmi dôležité. Veľmi dôležité, pretože umelec nie je považovaný za umelca, nie je to považované tu v Taliansku, ako keby to bola nejaká práca, hej? Proste, čo robíš? Herec si, alebo si umelec? No, však ty nepracuješ, čo? Do obeda spíš, večer sa flákaš, nie. Proste je to super a bojovali sme, samozrejme nebolo to veľmi ľahké sa k tomu dostaviť, takže sme popisovali samé petície, spisovali samé petície, návrhy jedno s druhým, tak som veľmi rada, že sme sa k tomu dohodnuté, ale budúci mesiac, 2 mesiace, to samozrejme, čo sa týka akože politiky, to proste to nie je, že napíšeš a hneď ti to urobí. To sú mesiace a mesiace, roky a roky však na Slovensku. Vieme, o čo sa rozprávame však, takže je to komplikované a vôbec sa mi to nepáči. A spomínal si inak ten temperament, aj nedá sa ťa spýtať na divákov talianských a diváčky, akože na Slovensku je taká predstava, že na tom je v južnom Taliansku ten temperament a tak ďalej. Poznáme ho cez neapolskú ságu, ktorá je na Slovensku dosť populárna, z hodou okolností Marian Amsler ho ju inscenoval v Prahe. Že akí sú vlastne skutočnosti ako diváci, ako ich vnímaš ako herečka? Diváci, no, nie sú samozrejme tak, ako to vidíme vo filmoch, že začnú kričať a hádzať po tebe neviem čo, chápeš, proste je to veľmi, no, sú veľmi, áno, temperamentní, ale sú veľmi vychovaní. Akože ja si myslím, že to Taliansko má veľmi veľkú históriu, čo sa týka divadla. Mania Gréča, Grécko, klasické divadlo, potom je tam to latinské divadlo, klasické, takže oni strašne veľa, tí Taliani majú toho, ako majú viac, majú to v knižkách, majú to proste aj čo sa týka toho divadla, však pozrite sa, to je úplne nádhera, je to úplne geniálne, proste nie je to nejaké, samozrejme sú tu aj moderné divadlá, hej, ale jednoducho toto divadlo je tu úplne super, je tu všetko zorganizované, len bohužiaľ toto je mestské divadlo, ale nie je národné divadlo, že akože nemáš to jednoducho
Nemáš to, ako herec tu nie je, že od rána do večera pracuje, alebo máš tu nejakého technika, alebo jednoducho máš tu ten, kto ti dáva kostýmy, ten, kto ťa líči. Jednoducho nie je to ako na Slovensku, ako Národné divadlo, hej, také kamenné divadlo. Takže my si to sami zorganizujeme a jednoducho aj tí diváci sú viac takí, máme taký kompromis v podstate, že vedia, že akú veľkú prácu do toho dávame a oni jednoducho prídu. Samozrejme je to veľmi, veľmi ťažké mať veľa divákov a plné divadlo. Samozrejme zaplň 1500 každý večer, hej. Takže ja si myslím, že oni sú tu aj, čo sa týka toho futbalu, dosť ako taký živý, ale pomaličky sa dostávajú do toho divadla a je to super vidieť tých ľudí a prídu na každé predstavenie. Nevidia to len raz, vidia to dvakrát, lebo pochopili to, že počkaj, že včera si to hrala takto a chcem sa pozrieť, ako to budeš hrať teraz takto. Hej? Že proste každé predstavenie je iné. A im to dáva, pretože bohužiaľ žijeme v svete, a v období, kde jednoducho tragédia je od rána do večera, tá grécka, talianská, latinská, všetko možné, svetová tragédia a ľudia jednoducho potrebujú jednoducho mať takú príležitosť sa trošičku vyslobodiť od tých všetkých tých tragédií, čo sa stávajú po celom svete a prísť do toho divadla, sadnúť si a jednoducho pozerať sa a od rána, od začiatku až do konca na to divadelné predstavenie to ti veľmi dá, pretože potom chodia do zákulisia za nami a hovoria, proste plačú a sú šťastní až dobre, super, dali ste mi taký návrh na to, aby som to poriešil zajtra. Neviem, že čo by mal poriešiť taký ten input do toho života a je to dôležité, pretože divadelné predstavenie to nie je ako film, áno. Jednoducho tam máš ten život. Tam jednoducho to vidíš toho herca, ako sa potí, ako plače, ako sa smeje. Jednoducho, keď je to dobre urobené, samozrejme, lebo nie všetci herci, ako som predtým spomínala, idú hlboko a sú povrchoví a bohužiaľ títo diváci nemôžeme všetkých dať do jedného vreca. Ja si myslím, že divák nie je hlúpy a vie, že kto to robí povrchovo a kto to robí tak vnútorne. A keď to robíš vnútorne, je ich sme trošičku menej, hej, ako sme v menšine, čo sa týka tých vnútorných hercov a viac je to také povrchové a tým pádom aj ničia tých vnútorných, ale sú temperamentní, áno. Ale to už je v podstate tak toto majú, oni to majú tak krvi, no. Ako som na začiatku povedala, neverbálna komunikácia, ruky, nohy, mimika a občas, akože aj ja to mám, hej, ale to ti dáva tá postava divadelná, ktorá jednoducho sa do nej vsunieš a ako nám to pani Milka Vašarová hovorila, keď dostaneš nejakú postavu, tak ty s ňou spíš, ješ, rozprávaš sa, kráčaš a je to pravda, je to tak. A potom sa samozrejme musíš z toho dostať, takže a prijať ďalšiu divadelnú postavu. Teraz je teda, musím si to overiť, áno, je koniec februára. A chcela som sa pýtať, že ako plánujete vlastne ukončenie sezóny, že aké máte ešte projekty, či ešte niečo dorábate, možno či nejaké premiéry vás čakajú ešte, alebo čo máte v pláne? Že keby mal niekto cestu do Talianska, do Južného Talianska, že v ktorej inscenácii ťa uvidí? Perfektný divadelný marketing, Marek, to sa mi veľmi páči. Niečo sa na nás nalepilo. No. Áno, teraz sme ešte v tej zimnej sezóne, takže potom začína tá jarná sezóna a to bude už pre tie školy, pretože školy v podstate budeme robiť matine a máme aspoň 4-5 predstavení, ktoré jednoducho stále prebieha to isté, pretože tu školské predstavenia sú veľmi dobré, v tom slova zmysle, že to funguje
že tí študenti samozrejme idú do divadla, lebo nechcú ísť do školy, to je jasné, samozrejme. Ale potom chodia za nami a hovoria, je to super fakt. Aj čo sa týka toho gymnázia alebo tých maturitných skúšok, že im to proste tak pomôže, hej? Že aby videli jednoducho predstavenia, keď už nič nevieš na tých maturitných skúškach, aspoň povieš, bol som v divadle a videl som toto. Hej? Takže je to super. A čo sa týka školy, máme aj večerné samozrejme predstavenia a potom cez prázdniny letné, ono to tu funguje ako Shakespearovské dni, nie? Takže len tu, samozrejme v lete, sú tu strašne veľa tých gréckych divadiel historických, to sú také tie ruiny, ktoré jednoducho sa tam postaví to palko, akože to pódium a tam už sa robia tie klasické tragédie a komédie, ako Syrakúza v podstate, lebo každý rok akože je to veľmi super. A ja žiakov tam posielam, my tam chodíme každý rok, aby jednoducho videli, lebo oni to robia, ako čo sa týka školy, áno, ale potom chodíme sa pozerať aj na tie profesionálne divadelné hry, takže je to super, lebo každý rok majú 3, má tam proste buď téma a ženy, alebo téma, ja neviem, muža, alebo proste vzťahy medzi 2 mužmi, 2 ženami. Tragédií je strašne veľa a tam je z čoho si vyberať. Je tam samozrejme aj festival, čo sa týka školy, takže občas tam vidím aj Slovenskú, nie Českú republiku, aby som chcela aj tú Slovenskú republiku naozaj, čo sa týka, lebo je tam bilinguálne gymnázium v Bratislave, čo sa týka Talianska. Takže bolo by to super, keby sme to trošičku takto akože si to pomiešali a prišli a reprezentovali samozrejme to Slovensko tu v Syrakúze a stretnúť sa samozrejme aj s inými gymnáziami, pretože to naše herectvo, nechcem byť akože opakovať sa, ale má to svoje grády, je to iné naozaj, pretože je to dobre urobené a Talianom sa to veľmi dobre páči. Keď ešte vieš po taliansky, tak je to super. Je to eňo, ňuňo. Áno, my sa už asi blížime k záveru. Ja by som sa ťa ešte spýtal, zaujímalo ma, že si vlastne docentka taliančiny pre cudzincov, respektíve pre študentov, ktorí prídu do Talianska. A kto sú vlastne tí študenti? Sú to len študenti umenia, alebo sú to ktokoľvek, kto bude chcieť ísť do Talianska a bude chcieť sa naučiť taliansky, tak je to môjho akože štúdia, tak je to pre normálnych ľudí, ktorí jednoducho sa chcú učiť ako po taliansky, ale ja som to proste vybudovala aj na tej umeleckej stránke, takže jednoducho je to pre hercov, pre spevákov, však speváci, hudobníci, ktorí jednoducho taliančinu po taliansky musia vedieť, musia to proste mať naštudované, buď čo sa týka tej histórie, ale aj toho jazyka, takže rozmýšľam nad takouto spoluprácou slovensko-talianskou. To v podstate by mohol byť môj taký, ja už dlhšie sa na to pripravujem na tento projekt, že mať takéto spojenie s tou vysokou školou vo ŠMU a priniesť tých slovenských hercov do Talianska a potom tých talianských hercov zase na Slovensko, aby to bol taký výmenný kultúrny a jazykový proces. Takže je to pre všetkých. Je to pre všetkých, ktorí sa chcú naučiť po taliansky, ale nie len tu v Taliansku, ale na Slovensku. Na Slovensku taktiež samozrejme. A aj pre tých umelcov, lebo je tu strašne veľa tých filmových produkcií a myslím, že aj na Slovensku, Taliani prídu na Slovensko a sú tam také produkčné spolupráce, takže vedieť jazyk je to veľmi dobré. Samozrejme, ak to musíš to dobre vedieť, potom si dabovaný, takže môžeš sa dohovoriť s režisérom, s hercom, ale potom aj tak budeš dabovaný, rozumieš to, ako zase nemôžeš to takto brať, ale čo sa týka toho vlastného osobnej vlastnej prípravy, je to veľmi dôležité. Je to trošku máš jednu vec akože navyše. Takže je to vždy dobré ten
povedať, že my Slováci sme na tie jazyky veľmi dobré. Tí Taliani to nevedia. Jo, to ide hlava. Ale sú zlatí, strašne sú zlatí. Zas nemôžem ja rozprávať zle o Taliansku, pretože naozaj ma prijali. Neprijali ma ako Talianku, prijali ma ako Slovenku. Slovenku, ktorá rozpráva po taliansky. Takže rozpráva, pracuje a je to veľmi, veľmi príjemné. A aj čo sa týka tej geografie, hej, toho geografického proste tej záležitosti, že aspoň vedia, že je to Slovensko, pretože nie všetci to vedia. Takže ešte sme stále Československo pre niektorých. Tak, ale to už je také minimálne. Ja si myslím, že aj čo sa týka tej Európy, ak ten človek má dobré vzťahy, a to umenie naozaj je na to veľmi dobré. Musíš mať dobré vzťahy, musíš vedieť, kto si. Nesmieš sa pretvarovať. A musíš proste ukázať, v čom si naozaj dobrý. A čo sa týka tých medzinárodných festivalov, tak tam to všetko vidno. Tam nič nezahráš. To všetko vidno, lebo keď ten umelec sa pozerá na toho ďalšieho umelca, tak jazyk nie je dôležitý. To vidno na tebe, že či to máš v tej krvi, alebo to nemáš v tej krvi. Takže to, čo hovoril Pierre Bilan, najprv predtým, ako prídeš proste na to javisko, tak najprv príde to gesto, príde proste to telo a potom príde tých 1000 slov, ktoré nič neznamenajú, ale myslím si, že ak chceme to umenie v tej Európe, keďže sme Európania a možno aj na celom svete, tak človek by mal mať tie svoje zásady, tie svoje korene a mal by rešpektovať, kto je oproti tebe. Proste je to všetko o tom rešpekte a o tom umení. A takéto veci, ako my nepríjmame zahraničných, alebo proste my sme tu len takto sami doma, hej, a robíme si tie svoje vlastné veci, to týmto spôsobom človek nikde nejde. Jednoducho svet nie je o tom. Svet je o tom, aby sme proste otvorili tie horizonty. Tieto horizonty. A aby sme sa neuzatvárali do seba. A aby sme si otvorili proste to srdce a hlavne tú myseľ. A ak to otvoríš cez to umenie hlavne, lebo to umenie to ti dáva tú možnosť, sme viac takí otvorenejší, tak keď to človek pochopí a ten umelec pochopí a ten, kto zastupuje umenie, to pochopí, tak sme na dobrej ceste. Ak to nie je tak neviem, o čom môžeme debatovať. To je dobrá motivácia pre tých, ktorí sa aj tých mladých tvorcov, tvorkyne, hercov, herečky, ktorí chcú ísť do sveta, tak toto je veľmi dobrá motivácia, ktorá teraz si povedala. A ešte také možno na záver, ale aj keď už vlastne to nie je ani nutné v podstate teraz, ale tak pre istotu, kebyže ešte by ste chceli doplniť niečo, čo by možno motivovalo, ak nás sleduje naozaj nejaký mladý človek, ktorý je možno na vysokej škole a rozmýšľa o tom, že či ísť napríklad práve do Talianska alebo hoci len do zahraničia, tak možno či máte nejakú radu alebo niečo možno, čo by vám pomohlo, ak by ste to vedeli pred odchodom, čokoľvek. Že keby sa ako rozhodol, hej, ísť proste. Áno. No takto, mne bolo povedané, aby som vždy mala tie dvierka, tie posledné dvierka otvorené, ale nie vždy sa to dá. Keď ty sa proste rozhodneš ísť do toho zahraničia, musíš vedieť, že čo nechávaš. Čo proste čo ti jednoducho, čo stratíš, hej. Ja som musela znova všetko vybudovať, čo sa týka práce, čo sa týka aj osobných záležitostí, pretože samozrejme nechala som rodinu doma, som rodina Žilinčanka, priatelia v Trnave, Bratislave, takže vyzerá to tak, ako keby som všetko zahodila, ale nie je to tak, pretože ja som chcela len ísť ďalej a chcela som to vyskúšať, pretože čím viac je ten človek mladý, tým viac má možností vidieť, získať skúsenosti a potom sa môže aj vrátiť. Samozrejme, to vracanie je trošičku, ten návrat je trošičku dosť ťažký, pretože keď ty naozaj ideš na 360%, tak ty sa nevrátiš, hej? Ty jednoducho pracuješ v tom, môžeš sa posunúť do inej krajiny. A keď to nie je dobre, tak sa vrátiš samozrejme, ale keď naozaj nájdeš tú tvoju dimenziu, tak je to super. Nezáleží
na jazyku, nezáleží na tom, kde si, záleží na tom, aby si sa cítil dobre. Takže pre tých mladých študentov, ktorí to chcú vyskúšať, doporučujem, absolútne. Ale musia sa dobre cítiť. Nemôžu to robiť tak povrchovo. Musia byť jednoducho, musia vedieť, že čo chcú. Aj keď hneď ten štát ti nedáva otvorené, akože neukazuje ti otvorené dvere, to proste ty sa tam musíš klopať a dobrý deň, volám sa tak a chcem toto vyskúšať, alebo viem toto a viem tamto. Takže nech to vyskúšajú a nech na svojej vlastnej koži buď do Talianska, do Nemecka, do Španielska, do Francúzska, alebo do iných krajín, však je ich strašne veľa a ja si myslím, že keď to herectvo alebo tá réžia, skôr to herectvo je dosť komplikovanejšie. Tá réžia možno trošičku menej, pretože keď si dobrý režisér, tak ako sa môžeš dohovoriť, to nehráš ty. Ale herec musí proste byť pripravený, takže musí byť veľmi dobrý herec slovenský a tým pádom aj veľmi dobrý herec, lepší než tí, čo sú v tej krajine. Pretože potom, ako som spomínala, budeš kritizovaný, budeš v komplikovanej situácii a je tam aj tá závisť, samozrejme, pretože to sú také návrhy, že no, prídeš tu do tejto krajiny a nám kradneš prácu, už je tu strašne veľa práce a prídeš tu a nám tu kradneš. Nie, nekradnem, ja len jednoducho si to tu chcem vyskúšať, chcem vidieť, že aký ste tu a či ma tu bude zaujímať alebo nie, tak môžem ísť, keď tak sa vrátim, tak samozrejme. Lepšie je to, keď si to vyskúšajú cez vysokoškolské štúdium. O mnoho lepšie, lebo sa môžeš vrátiť. Keď už to je po škole, tak musíš na 100% vedieť, že či naozaj tam chceš ísť do tej krajiny, alebo len tak na 50. Ja som to vedela na 360, lebo keď som chodila do školy ráno, boli sme v škole v podstate od rána do večera, išli sme s tmou a odchádzali sme s tmou a potom samozrejme večer musíš hyriť, no? Však musíš na diskotéku, musíš ísť tak. No a potom, keď sa vrátiš, tak som zobrala tú knihu ako samouk na internáte a som sa to učila, tak to už je o čom povedať. Takže mala som to proste v sebe a ani som o tom nevedela. A ty prichádzaš do styku, napríklad Ľubo Bukový je v Miláne, tak jednou nohou on tak pendluje, alebo... Áno, prišiel aj za mnou, ale ja som v tom momente bola na Slovensku, takže každý na Slovensko. Áno, on tiež pracuje, videla som viackrát, že robí aj na týchto nezávislých projektoch, tak som veľmi rada, musíme niečo spolu robiť, takže aby sme spojili ten slovenský štýl so severom a s juhom, takže určite sa ozveme. Ale ja sa stretávam, ako som povedala na začiatku, s mojimi spolužiakmi stále. Máme veľmi dobrý vzťah a to je dôležité, že nie sme, ako som na začiatku spomínala, neboli sme ten ročník taký ten individuálny, ale boli sme proste spolu. A tým pádom sme mali aj ťažšiu tú cestu, aby sme sa proste našli individuálne, lebo sme proste boli jedna hlava a potom po škole už nemôžeš byť jedna hlava, už sa musíš oddeliť, takže tým to bolo aj ťažšie a možno aj tým spôsobom som išla do toho Talianska, aby som zistila, že aká je tá moja hlava a čo vlastne chcem. Takže preto možno som tam išla do toho Talianska a nechcem povedať, že tu zostanem, to je jasné, chcem napríklad ísť do Francúzska, aj na Slovensko chcem sa vrátiť, takže keď bude nejaká možnosť, v pohode som tu, hej, nemám problém proste sa vrátiť na Slovensko, alebo nemám problém, keď prídu Slováci do Talianska, aby sme mohli nejaký projekt urobiť, takže buď film, alebo nejaký divadelný projekt, však stále som v tom divadelnom medzinárodnom festivale, takže keby náhodou boli nejaké projekty, alebo nejaké predstavenia, ktoré by ste mi chceli ponúknuť, takže môžem kľudne to zorganizovať a šíriť túto slovenskú kultúru. Pretože ešte aj prekladám zo slovenčiny do taliančiny a z taliančiny do slovenčiny, takže, lebo tu, áno, simultálne tlmočenie, lenže vždy je lepšie mať to po taliansky, pretože tí taliani s tou angličtinou trošičku nejdú dohromady, takže je to o mnoho lepšie. A myslím si, že mať tie dvere otvorené je lepšie mať ich otvorené neskôr,
ako na začiatku. Pretože na začiatku musíš ísť, musíš zistiť a musíš aj zatvoriť tie dvere trošičku, aby si zistil, že čo je za tými dverami, čo je v tom svete. A potom, keď to zistíš a si v tom odbore dobrý a v tej branži si dobrý, a volajú ťa v tom Taliansku do rôznych divadelných projektov, filmových projektov, televíznych, tak vtedy môžeš otvoriť tie dvere a príjmať ďalších aj zo Slovenska alebo z iných. Takže, lebo už vieš, že kto si, vieš, na čom si, vieš, čo si môžeš dovoliť a je to o mnoho jednoduchšie. No vďaka Kristína za otvorenie dverí do tvojho talianskeho života, tvorby a všetkých reálií a veľmi pekne ti ďakujeme. A teda dúfame, že možno sa teda naskytne aj nejaký druh spolupráce, ako vlastne sa tu spomenulo a že možno nejaký divadelník sa odhodlá alebo teda s nejakým projektom odísť práve do Talianska. Ja by som išla hneď po pravde, takže... Keď sa dostanem na sever a aj s predstavením alebo takto osobne, tak pôjdeme na kávičku. Dobre. A po debate. Áno, naživo. Dobre. Ahoj.